Niekedy sa nám zdá, že zažívame opakovaný zážitok, déjà vu. Niekedy sa nezmyselne bojíme veci, s ktorými naopak žiadny zážitok nemáme. A strach pramení nevedno z čoho. A niekedy stretneme neznámeho človeka, ktorý je nám neobyčajne blízky a máme si s ním hneď toľko povedať. Život po živote, regres, reinkarnácie. To všetko využíva vo svojej alternatívnej liečiteľskej praxi žena, ktorá prešla najskôr cestu nemocničnej asistentky, trpiacej pacientky a dnes pomáha druhým. Mojím dnešným hosťom je regresná terapeutka Eva Rozsypalová. Jan Verik síce spieva v jednej piesni, že život je jenom náhoda, ale náhoda určite nič nie je náhoda a myslím si, že ani toto naše dnešné stretnutie nie je celkom náhodné. Súhlasím s vami. Ja som pred 2 rokmi sledovala vašu reláciu a mala som také vnuknutie, že raz tu určite budem. Nebolo to niečo, trošku som to prijala aj s takými obavami, ale proste som vedela, že sa mi ozvete. Vy sa zaoberáte regresnou terapiou. Mnohí naši diváci ani nevedia vlastne, čo je to regres. A my sa stále pohybujeme v nejakej duchovnej úrovni, tak možno by sme si mohli povedať na začiatku. Čo to regres je a za čo vy regres pokladáte? Čo je dôležité? Veľmi jednoducho. Regres je návrat do minulosti, kde v podstate hľadá ten klient spolu so mnou traumatický zážitok, ktorý mu spôsobil problém, pretože nám nič v podstate nespôsobuje problém, keď o tom nevieme, máme trému, alebo sa niečo bojíme, fóbiu, proste bez príčiny nič nie je. Vždy to muselo už byť zaznamenané v našom podvedomí. To znamená, že klienti prichádzajú práve s takýmito nechcenými, nevedomými reakciami, že majú obrovskú trému z niečoho, alebo majú disharmonie vo vzťahoch, majú rôzne fóbie, majú depresie, ktoré nepoznajú príčinu, napríklad sa majú v podstate dobre v živote, ale cez to všetko mávajú tie úzkosti pri nejakých príležitostiach, tak v podstate regres je práca s podvedomím a je to návrat do minulosti, do situácie, do události, kde nám vlastne spôsobil problém práve nejaká tá udalosť. V podstate Freud mal založenú terapiu na tom, že hľadal v živote človeka, v hypnóze nejaký ten traumatický zážitok, ktorý mu spôsobuje chorobu. Ale to bolo v živote, ktorý si ten človek odžil. Znamená to, že regres je hľadanie dôvodu tej choroby v životoch, ktoré si neodžil v súčasnosti, ale ktoré si žil, povedzme, v iných storočiach? Áno, totiž podvedomie má pamäť až niekoľko miliónov rokov. A tá duša, tá intuícia nám pri regrese povie, či to je čerstvá událosť, mesiac dozadu, v tomto živote, v detstve, dajme tomu 10 rokov dozadu, či je to v prenatáli, to znamená, keď sme boli v brúšku, alebo či je to 2-3 storočia, 500 rokov dozadu. Áno, duša si pamätá. Nakoniec my si nosíme tie svoje prababičky a pradeduškov v sebe. Ten genetický kód je stále v nás. To znamená, že tie tisícročia niekde zakodované v našom ja existujú. Takže vy vlastne pri regrese prichádzate na to, kde je ten traumatický zážitok z minulosti, ktorý sa potom prejavuje ako fóbia alebo choroba. S čím najčastejšie chodia pacienti za vami? Ja by som ešte chcela povedať jednu vec. Ja nie som jasnovidná, takže ja na to neprídem. Ten pacient si na to spomenie sám a on mi to rozpráva. On má iba rozšírené vedomie. Ja pracujem metodou bez hypnózy. On je len v takej hĺbšej meditácii, má rozšírené vedomie a sníva sa mu vedomý sen. On mi to rozpráva, ja si to zapisujem alebo pamätám a potom sa vraciam k traumatickým zážitkom a vlastne on sa snaží meniť mysel. A on si ten zakodovaný program ako keby prehodí. Že už sa nemusí báť, že už jednoducho, v minulom živote bol v koncentračnom tábore, tak bol hladný neustále, tak teraz sa doslova prejedá. A s takýmito rôznymi veciami. Potom so vzťahovými disharmoniami. Že niektorí ľudia majú stále problémy vo vzťahoch, celý život. Potom fóbie rôzne. Mohla by som napríklad spomenúť jeden príklad hneď. Mala som jednu klientku, čo ma veľmi prekvapilo. Ona mala panický strach z motýlov. To skutočne som mala jednu, ja to robím 7 rokov. A ona nemohla ísť normálne von do prírody. A tak to proste skúsila
a o 2 alebo o 3 dní mi volala, že je s mužom na záhrade a niekde na lúke a že vôbec nič jej to nerobí. A zvláštne bolo to, že my sme neprišli na príčinu. To znamená, niekedy ani neprídeme na príčinu, ale proste ona sa snaží rôznou technikou, ktorú proste hovorím, ako by sa to dalo naštartovať tú zmenu mysli a jednoducho si to sama zmenou mysli zrušila tú fóbiu bez toho, že by sme vedeli, aká bola príčina. Ako dostanete ľudí do regresu? Viete čo, regres je veľmi o emóciách. To znamená, že prežívajú nejaký pocit a emócia je prejavenie pocitu. A to, čo vlastne vtedy zažili, napríklad mala som klientku, ktorá mala panický strach z ohňa, doslova sa bála aj zapalovača a prvý vstup do regresu bola proste horela na hranici ako čarodejka. No. Čiže ten genetický kód jej predkov, ktorí si odskúšali túto skúsenosť, stále v nej žil ako fóbia? Stále v nej žil ako fóbia a hlavne to bola tá dušička, keďže regresná terapie počítá, ráta s tým, nie, že proste pri tej je úplne jasné, že tie dušičky sa vracajú. Je to neodškriepiteľné v tom, pretože tí ľudia si na to spomínajú. Dokonca jeden klient si spomenul na svoj hrob, ako sa volá, kde leží. A bolo to v inej krajine, išiel sa tam pozrieť a našiel ten svoj hrob. Ja vám poviem úprimne z mojej vlastnej skúsenosti. Ja som mala veľkú klaustrofóbiu. Od malička som trpela pocitom v uzavretom priestore, že jednoducho sa zbláznim, že ten priestor je pre mňa tak strašne úzkostlivý, že nemôžem v ňom žiť a až v Himalájach som nejako sa vyrovnala s týmto pocitom a odbúrala som to. Je možné, že niektoré miesta pôsobia na človeka tak, že dokážu z neho odbúrať nejakú fóbiu? Viete čo, ja by som vám o tom mieste povedala asi toľko, že veľa ľudí cestuje do Lourdes, že je to sväté miesto, že sa tam vyliečia, ale to je len o poznaní a o pochopení. Ja toto isté môžete pochopiť sama doma v kuchyni, keď otvoríte srdce a stíšite myseľ. To je vyslovene o tej čírej pozornosti, ktorú máme my v živote veľmi málo. A keď sa človek zastaví a zostane sám sebou, je v čírej pozornosti, dostáva sa do čistého takého ako bytia. To je stav čistého vedomia bytia. A vtedy si môžete zrušiť čokoľvek. V mysli sa dejú zázraky. Ako ste sa dostali k tomuto všetkému? Súvisí vlastne toto bádanie alebo terapia regresná s vierou? S vierou v Boha? No, viete čo? No tak to musím predostrieť jednu zaujímavú vec. Ja som bola do svojich asi 40 rokov naprostý ateista. A keď Pán Božko chce, tak nám ukáže, že je to pravý opak. Ale vtedy ste v to nemohli veriť, že to Pán Božko chce, pretože ste v neho neverili jednoducho. Takže a stali sa mi, mala som veľmi ťažkú alergiu až s astmatickými príznakmi. Potom v 32 rokoch svojich som bola na onkológii operovaná pre onkologické ochorenie. No a potom nastalo také zvláštne uvedomenie, zasa to bolo len čisté uvedomenie, že ja to tak nechcem. Sedela som doma úplne sama a povedala som si, ale veď ja budem brať lieky na alergiu a viete, ono, keď nedýcháte nosom od marca do novembra, roky, je to strašne nepríjemné. Nemôžete ísť do prírody, tečú vám oči, uši, svrbí vás koža. A takto to išlo celé roky. Hovorím, ja to tak nechcem. Predsa, keď je bunka živá, sme sa učili na škole, na zdravotnej, tak je schopná regenerácie. Tak veď to sa dá zvrátiť. A len tým uvedomením sa niečo zmenilo a mňa proste niečo poslalo na ezotérny festival. Ono to je tak, že my nevymyslíme nič, ono nám to chodí z podvedomia. Keby podvedomie nechcelo a vyššie sily, tak my nič nevymyslíme. No a mňa to proste, naraz som niečomu, že chcem uveriť, bolo to spontánne samé a ja som sa hneď dostala na prednášku regresná terapia. Bola som len na tej jednej jedinej, vlastne 1999, a ktorá ma naprosto nadchla.
Vy ste pôsobili aj ako asistentka v nemocnici, nemocničná sestra, radiologický. Takže máte skúsenosti s klasickou terapiou, s klasickým liečiteľstvom. 30 rokov som bola vlastne klasický zdravotník. Ja som pôvodne zdravotná sestra, potom som teda vyštudovala tú nadstavbu radiologickú a 27 rokov som pôsobila na radioterapii, na onkológii na Hajdukovej ako radiologický asistent a iba vlastne rok a pol som mimo, kde túto prácu robím už profesne. Máte nejaký taký konkrétny zážitok s ľuďmi, ktorých ste ošetrovali a ktorí už boli na hranici smrti? Nejaký konkrétny, ktorý vás motivoval k tomu, aby ste zaoberali sa takým? Viete čo, pred 2 rokmi som mala jednu pani, ktorá za mnou prišla a povedala mi, že ona má strach, má 36 rokov, síce nemá rodinu vlastnú, akože nemá deti, muža, ale že teda má rakovinu prsníka a že ona sa bojí, že zomrie. A my sme sa len tak ako rozprávali a ja som jej na to povedala, že veď nech skúsi opustiť ten strach. Že aj keď smrť neboli, boli len umieranie a to každého inak. Ja už som nevedela, čo s ňou, ja som povedala, veď ona sa za chvíľu narodí aj tak. A ona sa tak zarazila a hovorí, že už o tom počula, čítala a potom ma navštívila osobne a ona bola plná optimizmu. Ona hovorí, že vlastne, že skutočne nič sa nedeje a že už aj vyriešila také nejaké majetkové a takéto a bolo vidieť, že je spokojná a že veď čo, že však za chvíľu sa narodí a ja som... To je také jednoduché? Viete čo, ona bola na to zrelá. My si proste priťahujeme presne takých ľudí, akých si zaslúžime do života. Takže keď niečomu absolútne neverím, tak mi príde niekedy človek, tak neverím, tak sa mi to aj splní. Lebo my máme presne taký osud, akú máme mysel. My si svojou myslou a činmi priťahujeme vlastne ďalšie situácie a budúcnosť. Svojou prítomnosťou a myslou si tvoríme budúcnosť.